Kronika ticha pod Striebornou horou. Keď sa človek dožije rokov, v ktorých sa mu pamäť vracia nie ako verný sluha, ale ako potulný pes, čo nosí v zuboch všelijaké kosti, pochopí, že mlčanie je často pohodlnejšie než pravda. Ja som však sľúbil Apátovi zo Sedleca, že mlčať nebudem. Bolo to v zime, keď sa studený vzduch držal nízko nad poľami a kosti v kostnici šumeli aj bez vetra. Apát mi položil ruku na plece a povedal, že krajina okolo Kutnej hory má pamäť dlhšiu než králi a že ticho, o ktorom ľudia hovoria, si zaslúži byť zapísané, kým sa ešte pamätá, čo znamenalo. A tak beriem pero, hoci viem, že tým rozrývam staré rany. Kutná hora bola vtedy mestom, ktoré nikdy celkom nespalo, aj keď sa brány po zotmení zatvorili a stráži si prehadzovali halapártne z ramena na rameno, v šachtách sa stále ozýval tlmený lomos. Kone kupcov z Moravy a Poľska stáli v stajniach, no ich dých sa miešal s parou z úst havírov, ktorí schádzali pod zem ešte pred úsvitom. Na rinku sa cez deň prekrikovali mesiari s kožušníkmi, Nemci s Čechmi a večer sa ten hluk lámal v krčmách, kde víno a pivo uvoľňovali jazyky. Lenže pod tým všetkým bolo niečo, čo sa nedalo zapísať do účtovných kníh. Pocit, že zem počúva. Prvý raz som o tichu počul nie od učencov, ale od žien. Sedeli pri studni ruky červené od chladu a hovorili, že v noci, keď sa mesiac dotkne striebornej haldy, zhasínajú lampy sami od seba. Že niektorí muži sa vracajú zo šácht bledí a neprehovoria až do rána. Smial som sa tomu, lebo povesti sú lacnejšie než chlieb. No potom som spoznal Ondreja z Malej Belej a pochopil, že nie všetko, čo sa šepká, je len výmysel. Ondrej bol pisár mestskej rady, muž suchý a nenápadný, s hlasom, ktorý sa strácal v hluku siene, no na pergamene znel pevne. Pochádzal z chudobného zemianského rodu niekde na slovenskom pohraničí, kde sa dedí skôr dlh než pôda. Písmo ho vytiahlo z biedy, ale aj uväznilo medzi listinami a pečiaťami, ktoré rozhodovali o životoch iných. Často mi vravieval, že právo je ako nôž. V rukách jedného krája chlieb, v rukách druhého hrdlo. V tom roku zmizla z radnice listina, starý pergamen s popraskanou pečaťou, ktorý potvrdzoval právo jednej bohatej štôlne na podiel zo striebra. Bez nej sa všetko menilo. Štôlňa mohla pripadnúť kráľovskej komore a stovky mužov by stratili to málo istoty, čo mali. Richtár dal hneď zavrieť brány a nariadil výsluchy. Nebolo to nič nové, v meste sa strácalo všeličo, no tento raz sa do toho zamiešala vyššia moc. V ten istý deň totiž dorazil Bohuslav z Hrádku, zeman a úradník kráľovskej komory, muž s dobrým koňom, lepším mečom a pohľadom, ktorý sa naučil neuhýbať. Jeho erb, kamenná väža na tmavom poli, poznali všetci. Prišiel dohliadnuť na výber desiatku, no každý vedel, že tam, kde je komora, je aj pokušenie. Bohuslav sa správal zdvorilo, no jeho slová mali váhu olova. Richtár predvolal Ondreja, lebo on mal kľúč od skrine s listinami. Predvolal Markétu, vdovu po Havírovi, ktorý zahynul v závale práve v tej štôlni, o ktorú šlo. Jej muž veril v právo viac než v modlitby a často sa hádal s dozorcami. Predvolal aj Bohuslava, hoci to robil s viditeľnou nechuťou. Každý prisahal, každý mal svoju pravdu a medzi nimi rástlo napätie ako snehová vrstva pred lavínou. Potom prišla noc, ktorá zmenila šepoty na krik. V starej opustenej štôlni, kam sa už roky nechodilo, našli ráno mŕtvého učňa. Hlava rozbitá, ruky prázdne, lampa zhasnutá. Nik nepočul krik, hoci stráže stáli neďaleko. Ľudia začali hovoriť o strážcovi bez hlavy, o treste za chamtivosť. Kňaz na kazateľnici hromžil proti hriechu, no sám sa večer zamykal skôr než inokedy. Ticho sa zahusťovalo. Haviari odmietali fáranie. Niektorí sa vyhovárali na chorobu, iní sa len mlčky pozerali do zeme. Ondrej chradol. Vydával som ho v skriptóriu, ako sedí nad prázdnym pergamenom a počúva sluky mesta, ktorému zrazu zneli cudzo.
Keď za ním prišla Markéta a potichu mu povedala, že v noci videla muža s lampou schádzať do starej štôlne a že na plášti mal vyšitú väžu, pochopil, že mlčať by bolo rovnakým hriechom ako klamať. Richtár však nechcel konať bez dôkazu. Obviniť muža kráľovej komory znamenalo riskovať nielen úrad, ale aj život. Rozhodlo sa, že sa pošle posol do Pravy a že dovtedy sa štôlňa uzavrie. To vyvolalo nepokoje. Na rínku sa hádali muži, ženy plakali a nocou sa niesli modlitby aj kliatby. A vtedy Ondrej urobil to, čo by rozumný človek neurobil. Zišiel dolu do starej štôlne sám. Lampa mu osvetľovala len kúsok cesty, steny boli vlhké a chlad sa mu zahryzal do kostí. Počul vlastný dých, kvapkanie vody a niečo ako vzdialené kroky, hoci vedel, že tam nemá byť nik. V zazdenom výklenku, kde sa stena ríšila farbou, našiel pergamen. Pečať bola rozlomená, ako by ju niekto otváral v zhone. Vedľa ležal meč bez požvy, zašpinený hlinou. Nebola v tom mágia, len ľudská vypočítavosť a viera, že strach urobí zvyšok. Keď sa na radnici zhromaždilo celé mesto, vzduch bol ťažký ako pred búrkou. Ondrej položil listinu na stôl a Richtár dal čítať jej obsah nahlas. Právo štôlne platilo. Bohuslav sa najprv smial, potom sa hneval a nakoniec mlčal. Vtedy vystúpil starý Havír, čo kedysi slúžil jeho otcovi a vyrozprával príbeh o dávnom zabití, o porušenej prísahe a o erbe, ktorý odvtedy nesie hanbu. Nie ako dôkaz, ale ako pamäť. Rozsudok nebol veľkolepý. Bohuslava zbavili úradu a poslali pred zemského sudcu. Štôlňa sa znovu otvorila, no učeň ostal mŕtvý a Markéta z mesta odišla, lebo jej tu všetko pripomínalo stratu. Ticho zo šácht sa pomaly vytratilo, ale zostalo v rozprávaniach. Každý si pamätal niečo iné. Jedni strážcu bez hlavy, druhý prekliatý erb, tretí len chlad. Roky plynuli. Kutná Hora bohatla aj chudobnela, králi sa menili a ja som skončil v kláštore, kde sa slová vážia pomalšie. Ondrej zostarel nad listinami a jeho vlasy zošediveli skôr než pergameny. Keď dnes počujem, ako sa pri ohni rozpráva o tichu pod Striebornou horou, viem, že povesti sú len iný spôsob, ako niesť vinu a pravdu, ktoré by inak človeka zlomili. Zem nemá hlas, len pamäť, a tá sa ozýva vždy, keď sa na ňu zabudne.